divákov televízie Roma Požomatar. Všetkých vás pozývame do reštaurácie KK na Mierovej ulici v Závode na slávnostné ukončenie leta. 3.9. od 14. do 22. hodiny je pre vás pripravený úžasný program. Vystúpí famózne duo Riko a Klaudia, ďalej vystúpi Reza Givili, cymbalová kapela Borákovci a spevák Marek Suchý. Takže 3.9. reštaurácia KK v Závode. Začiatok od 14. do 22. hodiny. Vstupné 7 eur. Na všetkých sa veľmi tešíme. Jamais où, et sans verre, sous le vent.